Priatelia, ja vás pozdravujem, farmári a priaznivci poľnohospodárskej techniky. Dneska sa nachádzam na tom 7 hektárovom poli a dávam dole medziplodiny, ktoré tu máme čo z minulého roka. Chystám si to na mojom ZTS-ku. No a za sebou mám gelidisky. Gelidisky pracujú, traktor ide, navigácia zapnutá. Takže dneska pracujeme na tomto. Dávame to dole, taká ultrajemná podmietka. No a musíme sa otočiť. Nastavíme sa. Pustíme si navigáciu. Dobre, navigácia je pustená. Tá nám ide, no a teraz nám to drží. Dole, nakoľko tu nejdeme. Nejdeme po, jak sa povie, po žile, ideme krížom. Tak to trochu trase. Traktor ide na dvojke, na veľkej rýchlosti. Hej, dvojka rýchlosť, otáčky sú nejakých 1800. V zelenom pracovné, teplota je v poriadku. Už sme tu asi nejaké 2 hodiny robíme. A reko spravím vám nejaký taký záznam. Dneska sme tu mali návštevu. Bol nás tu pozrieť a nafilmovať Števko Mašani. Pozdravujem, Števan. Štefan, pozdravujem. Ďakujem za návštevu, takže môžete onedlho očakávať nové video, nový jeho blog. Filmoval moje ZTS-ko, moju prácu a samozrejme, že aj mňa. Len toľko k dnešnej práci. Ešte tu máme dorobiť možno, že nejaký hektár nám tu zostáva, ale som si myslel, že to bude tvrdé, ale je to už dosť preschnuté. Ale robí to peknú prácu. Robí to peknú prácu. Otočíme sa, zase sa nastavíme. Nastavili sme sa, ide to. Ešte tu mám taký klin a hen tam asi 2 prejazdy a končím na dneska. Traktor zatiaľ pracuje ZTS ako včelička. Všetko je v poriadku. Máme zohriatý stroj a teraz pod záťažou ukazuje nejaké 3 atmosféry tlak oleja motory a myslím, že na voľnobehu okolo 2,5 sa mi zdá. Už zohriatý motor. Keď bol studený ráno, tak dával 5, ukazoval 5, takže by to malo byť v poriadku. Nastavíme sa na tento trojuholník. Dobre, chytilo to, ideme. Takže už tu máme len toto a pár prejazdov, 2-3 prejazdy hore. Ako hovorím, bola tu medziplodina, vymrzla, vidíte, že bol tam aj ovoz medzi tým. Ako medziplodina, ovoz siaty. Ten vyžral zvieratá, polná zver. No a
ostatné vymrzlo a to, čo ostalo, dávame dole. Chystáme tými kelidiskami. Robí to do nejakých 5 cm takú ultra jemnú podmietku. No a nachystáme si to, buď sem pôjde nejaká pšenička teraz na jar, alebo uvidíme nejaká špeciálna plodina, ktorú máme zakúpenú, ale ešte zatiaľ som ju nevysieval. Ak sa otočíme, nastavíme sa na horný prejazd. Navigácia robí dobre, lebo môžem ísť krížom a mám to všetko pekne spravené, pobehané. Pozrieme sa na kelidisky, trochu za to lepí, už som to musel dvakrát čistiť. Tak pracujú tie kelidisky. Pekne to dajú dole tu tie zvýšky medzi plodiny a to, čo vymrzlo, trošku to prekyprí a do toho to budeme potom no-till siačkou siať horizontkou. Nastavilo. Kde to? No už sme na konci, už len tento kúsok a už vyčistíme stroj a ideme domov. Počasie je krásne, teplúčko, bez vetrie, paráda. To sa mi páči, dneska bol pekný čas na to.
ideme. Tak či tu máme taký kúsok? Či tu je taký kúsok a ideme na začiatku a končíme. Zastaviť a ísť vyčistiť stroj. Dobre. Tak priatelia, už máme fajront. Očistili sme stroj. Koľko sa dalo, trochu sa toho nalepilo. No ale máme spravené všetko. Je to nachystané. Takže sme očistili stroj. Ideme ho ešte zapnúť a zviazať a môžeme ísť domov. Priatelia, všetko dobré prajem. Majte sa pekne.